Ako dieťa som o vedení sníval, skôr by som povedal, že tá veda ma začala zaujímať počas vysokoškolského štúdia. Vede som sa oddal, celou svojou dušou by sa dalo povedať, počas môjho študijného pobytu vo Francúzsku, kde som sa venoval problematike transplantácií a odtedy som stále v tom vedeckom víre až doteraz. No, čo mám rád na tej mojej práci je dynamika. Proste veda je veľmi dynamická, ide stále dopredu, čiže každý deň sú to nové poznatky, ktoré ma nútia posúvať sa dopredu. Založili sme, samozrejme nie sám, ale s kolegami, sme založili problematiku transplantačnej imunológie, na základe ktorej sa rozbehli transplantácie obličiek a kostnej dreni na Slovensku. Pomaličky končím na ústave a chcem, aby som pokračoval, respektíve, aby tá naša problematika sa rozvíjala ďalej, takže podporujem doktorandov, podporujem písanie grantov, proste, aby ten ústav aj po mojom odchode pokračoval v tých veciach, ktoré som založil.